Minútové správičky. Stredajším spravodajským popoludním v detskom rádiu vás prevedie Dávid. Vítajte pri počúvaní minútových správičiek. Školský rok začal naplno aj v základnej škole s materskou Želiarská v Košiciach. Pani zástupkyňa pre materskú školu hovorí, že ak deti nerozumejú rozprávkam, ktoré sú v anglickom jazyku, táto škôlka im s tým pomôže. Zavádzame oboznamovanie s anglickým jazykom už od tej najmenšej triedy pri najmenších detičkách. Posilňujeme podporu zdravia a zdravého životného štýlu. Samozrejmosťou je, že aj rodičia budú vedieť o úspechoch svojich detí. Veľmi oceňovaná je novinka od minulého školského roka a to sú logopedické cvičenia s pani logopedičkou aj za účasti rodičov. Rovnako novinka v tomto školskom roku je aj naša stránka materskej školy na sociálnej sieti. Dennodenne pani učiteľky komunikujú s rodičmi, odovzdávajú detičky rodičom s informáciami, aký mali deň, ako sa im v škôlke darilo. Deti sa postupne dostanú do tried mravčekov, žabky až po predškolákov.